Tak a vítám vás, Majky, pri ďalšom pokračovaní Need for Speed Hurane. Pustíme sa teda do ďalšej etapy číslo 5, ktorá sa volá... Skalisté hory. Tak dúfam, že teraz... Musím povedať, už som to nahrával raz, drbla elektrika v celej Petržalke, takže... Tak, všetci, čo ste z Petršky, tak asi viete, o čom rozprávam, takže akú dobu to bolo, tak cca výpadok trval hoďku a pol. No, ale to už je mimo veci, ideme závodiť. Tak nejaký kretén nás vytlačil, z cesty sme sa držali vpredu. Ale teraz sa musíme... Musíme sa dostať, áno, musíme sa dostať, aha. Ďakujem výpadok elektriky, že si mi rozhodil ovládanie, takže... Môžeme si užiť zase ovládanie zo starej školy. Jak nainštalujete hru. Čo mi moc nevyhovuje. Vymeníme auto, lebo to Porsche je strašné, takže... Urobím to, keď som to prvýkrát nahrával, že som si vybral už konečne Lamborghini, ale... To bol fakt zaujímavý komentár vtedy. No, možno ešte tento bude lepší, ale celý súbor sa mi posral, takže ten nemôžem vôbec uploadnúť. Ako videosúbor je úplne v prdeli, ale audio... Doprči, ja som zabudol zase, že to mám na AY. Ježiš, shiftom je oný, nitro. Oh my god. Ja som si to skontroloval všetko najprv. To je keď save vsiahnete z cloudu, no. Brzdím inakšou klávesou než mám, nejsom zvyknutý. Do keľu, toto neprejdem. Dobre, tak to je neistá jazda na prvenstvo. Lebo som zblbnutý len kvôli tomu, že musím ovládať plyn a brzdu na druhej ruke. Čo druhú ruku radšej používam na nitro a ručnú brzdu. Uhni. Práve toto hovorím, že neviem, čo robím s tou druhou rukou. Prečo mi brzdíš? Prečo mi brzdíš? Čo? Nevidíš ma, že draftujem za tebu? A ty mi brzdíš! Ty kretén! Ne! Sú nekvalitné zvodidla, preto sú také žlté. Tu sú zvodidla, neopierajte sa o to, lebo preletíte. Doprči sa ten tam musel byť odparkovaný. Doprči, však som ho nevidel. Videl som len to, že 4x4, keď som doňho nabúral. Toto Subaru musím dať. Poď Subaru. STIčko, pal do prdele. Dobre, a po tomto závode idem zase do menu a prenastavím si ovládanie, lebo
No to je hrůza. Fucking shit. OK, nemôžem dať pokračovať, lebo to ešte bude vácej búraček, než bolo doteraz. A chcem ešte trošku zrecenzovať jeden energetický nápoj názvom Syntax Crazy. A poviem, že pil som hocijaké energetiaky, ale tento je úplný. Ne, že úplný, ale... Proste nič moc. Chuťovo. Vôňa. To je jak nejaký lacný energetiak, keby som si kúpil, alebo fakt, ja neviem, fuj. To je jak kajksko z Teska, ten kick. Počkajme stav účtu. Ne, zobrazení, hra, ovládaní. Presne toto. Takto. Tak dúfam, že už do konca tohto let's playa sa už nič neposere. Pokračovať ve štvanici, áno. Neviem prečo teraz čistím podložku pod myš, keď myš nepoužívam, ale irituje ma to, že tam mám bordel na tom. Turururu. Turururu. A mám natočený vlastne ten na kameru, ten výpadok, že keby ste to chceli, môžem to uploadnúť. Náhodou. Keby bol nejaký fajn šmeker, ktorý by to chcel vidieť, že je, ja bez elektriky. A skoro mi aj tak kamera skápala, takže asi tak. Pani policajti, choďte doma! Ja vím, že som street racer, a čo, však bez toho to nejde. Street racer for the win. Lepšie než nejaký racer, tak so na okruhu. Policajt nadrbal do ňoho, že? Ja som to riešil, videl iba podľa mapky, takže neviem. Je, za nami musíme dať nitro, lebo mi to ubliká, má to tu k smrti. Čo mi povedal, že som noob? Možno trochu. Baborák! Drbnuté Porsche zasrané! Chod do autoškoly, keď nevíš jazdiť na snehu! Že máš zachrute pri brzdi, ty debil! Teraz nejak moc do toho učím, som sa nejak rozbehol. Ten kofeín ma nejak povzbudil. Au. Oh no, fuckers! Watch 'em! Au. No tak takto, keby malo ísť to Lamborghini ešte, tak to mám taký drbnutý... Ty kur... Ne. Nenadávať. Tečilo mi, že som vo štvrtom parte dostal nervy. A potom som odložil tento let's play. Je dosť hodin. Ja nechcem jazdiť po no... Jak sa to volá? Z vodidlách. Tak toto som vychytal.
Bonus za drift, to je pekné. Už jsme prví. Matež potěšilo. Jaj, ten policajt, more. Chci dopreč. Ne mňa. Skoro jsem se vysekal. Vum. Vum. Dobrá. Dáme si ten o ničom crazy syntax, nevím. Já jsem si myslel, že to bude nějaká taká zvláštna chuť, alebo něco. Ani voniť, voňať to nevoní ani jako. To, keby som si mal vybrať medzi týmto a Monster Lokarbom, tak radšej pôjdem do toho Lokarbu než do tohto. Dobra. To je riešenie teraz energetických nápojov, nie hry, takže sústredíme sa na Let's Play. Kokso, mám nejakú otvorenú hubu, jak sa hovorí, prerezanú. Tak ale to je to, že už som horé, svieží, prespaný. Trošku odreagovaný od kompu, lebo však som nemohol byť na ňom, tak. Au. Vlastne teraz to je taký menší fighting proti nejakému typkovi, ktoré teraz, nevím, vyprávalo o niečom inom. A nevím teraz, jak se volá. Velmo sa ospravedlňujem, ale viděli jste to tam, jak se volal. Toto jsou jeho... Kurňa! To jsou jeho komplici. Ktorí mu pomáhají. To není jakože team fight, alebo... Tento je jejich kápo. Tak a mňa chcú dať sundať dole, no. Ale ja chcem získať jeho auto. Takže musíme poraziť. To mám sice dávno unloknuté, ale... To je jedno. Tunak v singli ještě vlastně ho nemůžem použít. Ty brátom... Brzdí ho. Idem já, tak neser. Prožijeme to na 300-večku. Na sněhu, však prečo ne? Kurňa. Tunak se něco stalo, policajti si nás nevšimli a jdeme ďalej! Prestalo mi reagovat plyn, jak jsem začal zpomalovat. Uhni kurňa do prčic. Tvojho kápa potrebujem nadraftovat. Fuck. Hell yeah! Čo povíš na to, jak ti chutná ten můj odondený sněh? Hm? Ten prach za mňou. Až jsem začal prskať. Nevím, jak haluzím dneska, počúvaj. Čo som pil? Vodu z vodovodu a crazy nejaký chuj. Ktorý mi nechutí. Možno, že ten crazy to je jak placebo a že crazy time. Pokým viete, čo je to placebo. Lebo to mi pripomína jednu historku. Ale toto nebudem rozvádzať.
ale keď chcete, tak sa spýtajte do privátnej pošty, či... No, proste napíšte do BMK Bambulo 147, nech vám napíše, čo to bolo. Bo sa bije, ale nevadí. Ježiš, ja nič nevidím. Nič nevidím. Přidej, přidej. Nepridám, na čo mám 5 sekúnd, ty kokso, navyše. A kde sa vysekať, ty kokso, ešte? Za to, že tu šmíká, more. Ani autobus tu nejak moc nefičí. Sa tam radši zastavil niekde. Nech idú cestujúci na cik pauzu. Oh fucking shit. O, oh, zaberaj, zaberaj. Pres prišli o spoiler. Ale toto ma pekne stočilo. To sa mi ešte nestalo. Lol. Toto bude fakt pekná strata času. To prvýkrát ma stočilo, ale... Som ešte na ten čas hral. Čo tu je? Ty bonusy. Čo si odomkyňate auta v tom? Oh fuck. Sorry. Ale hen tak ma to nestočilo ešte. Zaujímavo ma to hádže. Však ale... Ideme aj na takom povrchu. S tým sa má rátať. A zvyčajne keď sa idú títo závody na čas, tak to zvyčajne. Tak to halúze robí! V tomto smere som nikoho nevidel, takže tam ani nikoho vidieť nechcem. Oh fuck! Rozžíháme to, čo nám dusíková fľaša stačí. A sme vo finiši, aj keď nás to stočilo, prišli sme o spoiler, zničili sme trošku auto, ale sme 86. v závode. Kam to ideme? Do New Yorku? Už ani neviem. Už som mimo. Tak sa nám poodimkyňali nejaké veci na profil, takže to nás nejak moc nezaujíma. Zaujíma skôr, že ideme závodiť. Čo? Vrchol... Colorado, sme v Kolorade. Ideme do kolorádskej púšti zimnej. Ja, toto je ten duel zaujímavý. Toto sa mi ľúbilo v demičku, keď som ho hral. Vlastne demo som si prvýkrát zahral na Next Gen Expo. Už sa teším na ďalší ročník. Dúfam, že tam pôjdete aj vy a sa tam možno stretneme. Se budem musieť vybaviť voľnu. Dobre, tak to bola
to bolo niečo k Next Gen Expo. Ale teraz sa musíme sústrediť na jazdu. Teraz to bude napínavé. Lebo nám tu týpci odpalujú laviny a ešte... A nezistili, že nejakí dvaja týpci tu pôjdu závodiť. Dúfam, že som to dobre povedal, lebo... Vyprávam kraviny od veci. Oh shit. Nič nepadne mi na čelné sklo. Typek je za nami. Ježišmaria. Už naposledy kúkam dozadu. Ja zase budem chvíľu ticho, lebo... Tunak to je... brutálne. Oh shit. Tunak prvýkrát... Skaly! Do prčic. Dobre. Takže ručná brzda to trošku nejak vytentuje, ale ma to skôr vyhodilo z tej onej zákruty. Ale v demičku som hral s tým Porsche zase, no. Zase sa vraciame k minulosti. Ne k prítomnosti. Oh shit, you motherfucking bitch. Aj, toto ma nasralo. Prečo vždycky v Let's Playoch ja musím mať také šťastie. Oh yeah. Oh yeah! Čiže to som tak moc nezdemoloval to auto, to môžem pokračovať, že kúkni ty, ako sa však som len pomačkal predok, však motor mám vzadu. Tam som sa vysekal predtým, ale... V8 nechcem pred sebou. Mám za sebou. Ne, tu som sa... Fuck shit, fuck shit. Fuck shit. Ne! Kurva. Do prčic toto, tak neznášam. Full dusík, ideme na maximálku. A sme to prešli, týpko je zasypal. Žimol som si, že menej failím. Aspoň sa mi to zdá. Áno, pokračovať ve štvanici. Ja neviem prečo štvanice. Štvanice. To je nejaká blbosť, ak ten oblúk sme už prešli. Ne? Tak ne. Tak som, tak nič no. Sme to už prešli. Takže. Tak to teraz. Si grgnem, sorry. Ďakujem, ale ne. Bože, mám halúze, no.
Dobre, ďakujem, že ste si pozreli toto video a vidíme sa pri ďalšom parte, part, ktorý za chvíľu pokračuje, ale vy to budete vidieť na ďalší deň, dobre. Takže majte sa, dajte like, sub, koment, keď sa vám to ľúbilo. Dobre, Majky vás zdraví a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.